Keď sprevádzam kupujúcich pri hľadaní tej pravej nehnuteľnosti, vždy im pripomínam. Sústreďte sa na to, čo sa nedá zmeniť. Lokalita, level súkromia, svetelnosť, dispozícia. Byt, ktorý vám dnes predstavím, vyniká práve v týchto parametroch a bez váhania by som ho odporúčila na vlastné bývanie alebo investíciu. Začnime lokalitou. Ondavská ulica leží v obľúbenej časti Ružinova, tichej, no výborne dostupnej a bohate občiansky vybavenej. Len pár krokov vás delí od Štrkoveckého jazera s možnosťami športu a relaxu či od najvýznamnejších športových stánkov. Práve vďaka nim sa počas veľkých športových a kultúrnych podujatí v tejto oblasti nadštandardne darí krátkodobému prenájmu s kráľovským výnosom. Bytový dom prešiel v roku 2005 kompletnou obnovou, vrátane zateplenia či modernizácie výťahu. Je zasadený hlbšie do sídliska, hluk z hlavných ťahov sem nedolieha, no stále ste naskok od centra aj rýchleho dopravného napojenia. Ticho, súkromie, dostatok svetla a krásny výhľad ponad okolité strechy na zelené sídlisko tu získate vďaka západnej orientácii a umiestneniu na predposlednom poschodí 9-poschodového domu. Jeho dispozícia s kuchyňou plynule prepojenou s obývačkou a lódžiou zodpovedá nárokom modernej domácnosti a ponúka dostatok priestoru aj na úložné systémy. Rekonštrukcia síce nepatrí k najnovším, no byt je výborne udržiavaný a pripravený na okamžité nasťahovanie. Ak by ste predsa len uvažovali o modernizácii, nechajte sa inšpirovať návrhmi od našej architektky. A ak budete chcieť, radi vám pomôžeme aj s ich realizáciou. Verím, že vás tento byt zaujal rovnako ako mňa a stretneme sa na obhliadke. Teším sa na vás.